Na druhé miesto po jeho pravici vystúpi Marek Šátek.
Pokiaľ si pán Zubo musel podiaťať, takže Marek Čáčiš ide 20 bodov za umiestnenie. Toto startové číslo 66. A taktiež gratulácia a samozrejme ďalšie tým súvisiace procedúry. Gratulujeme. No a stupeň najvyšší za mohutného podpesku domácich priazdivcov a fanúšikov motorizmu David Hartavík! No a o to potešujúca bude gratulácia od otca, ktorý mu dával tie základné prvky motoristické abecedy, ako i sestry Silvíky, pohár ďalšie ocenenia, ktoré mu prináležia. A na počesť nášho víťaza bude znieť zastajím. Ďakujem za pozornosť.